Dobrý deň, prajem, milí poslucháči, hlási sa štúdio Atevy, od mikrofónu vás srdečne pozdravuje Iveta a dovoľte mi, aby som vás dnes privítala v veľmi zaujímavom vysielaní. Je to nový host, prosím pekne. A ako zvučka napovedá, jedná sa o fenomény v liečebných metodách alebo v liečebných metódach. A ja srdečne vítam mojho hostia, pani Natáliu Sabovú. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Tak, dobrý deň, takže máme obligátny úvod za sebou a poprosím ju, aby sa sama predstavila a pohovorila, kto je, čo je a čím sa zaoberá. Nech sa vám páči. Tak ďakujem teda za pozvanie. Ja som Natália Sabová, ktorá bola narodená v Bardejove a som internista, ktorý ale zmenil svoju cestu po 3 rokoch práce v nemocnici a začala som sa vlastne venovať celkovému prístupu alebo takzvané holistickému prístupu k pacientovi. Celá moja cesta od detstva bola k tomu vedená, že chcem pomáhať ľuďom, ale samozrejme, keďže som vyrastala v rodine veľmi rozumovej a racionálnej a vysokoškolsky vzdelanými rodičmi, tak pre mňa bolo veľmi dôležité to vyštudovať tú medicínu. Aj keď vlastne celé to detstvo a tínedžerstvo ma viedlo k tomu, že vždy som všetko počúvala, ako mi medicína kázala pri svojich problémoch, ale v konečnom dôsledku som si vždy poradila buď sama alebo pomocou liečiteľov. Takže v detstve, keď som mala časté angíny, moja mama ma nemohla donútiť brať lieky, pretože už vtedy som ich vyhadzovala do záchoda a neužívala som ich. A v podstate som pochopila, že telo, ak sa vie myslou naštartovať a nasmerovať nejakým spôsobom, tak sa vie určite vyliečiť. A celé mi to potvrdilo to, keď mi povedali, že už mi musia vybrať mandle a dali ma na liečenie do Železnova. Tak tam som bola odlúčená vlastne od svojej maminy a od otca na 6 týždňov a tam som vlastne pochopila, že ja sa vlastne od nich, keď odpojím, tak ja som vlastne zdravá. Takže tam ako dieťa 10-ročné som pochopila, že veľa vecí máme v hlave a cez tú hlavu a cez pochopenie emócií si vieme veľmi ovplyvniť potom svoje fyzické telo. Teraz to síce hovorím veľmi tak múdro, lebo už mám svoj vek, ale vtedy mi to prichádzalo tak prirodzene. Potom v detstve som tiež mala výron členku, kde som sa 3 mesiace liečila klasickou medicínou a po 3 mesiacoch som nevedela napriek tomu našlapnúť na tú nohu a lekár mi povedal, že to si zvykneš a rozchodíš. No po 3 mesiacoch som si myslela, že to tak nemôže byť predsa. A išli sme k ľudovému chiropraktikovi, ktorý mi tú nohu napravil. Čiže dá sa povedať, že celé to detstvo ma nejako sprevádzalo, že rozum, intuícia, nejako to spojiť. A ešte mám takú zaujímavosť, že vlastne moja mamina pochádza zo Zakarpatia. To znamená, že tam vlastne moja babka sa venovala ako keby naturálnej medicíne, liečeniu bylinkami, sledovali sme cyklus mesiaca, kedy sme sa mali stríhať, kedy sme mali čo zbierať. Čiže stále sa mi vlastne do cesty vlastne dostával taký iný pohľad na toho, ako človeka liečiť, ako mu pomáhať. Takže myslím si, že toto ma veľmi v tom detstve ovplyvnilo. Áno. Ja si myslím, že toto je taká nejaká genetika, že vy ste zdedili po tej babičke možno tie gény, ktoré vás viedli k tejto profesii, že byť lekárkou. Lebo ja som si tiež strašne prijala byť lekárkou, ale nakoniec ten osud rozhodol úplne inak. A je dobré, že rozhodol inak, lebo videla som to v horizonte potom 20-30 rokov, že tak sa stalo, ako sa malo stať, lebo. Ale toto sú všetko zdedené tendencie a by som povedala také návyky a zvyky, alebo respektíve ten rod má svoje, čo ja viem, bol rod stavebníkov, bol rod kuchárov, bol rod remeslá mali, potom bol rod lekárov, rod umelcov. Chápeme sa, čiže toto sú nejaké korene, ktoré sa určite u vás prejavili. Väčšinou to je o tú generáciu akože babka na vnúčku, čiže ob generáciu sa to zvykne prekrižovať.
A to fakt je veľmi zaujímavé, ako ste povedali, že tie mandle, lebo ja to isté. Celé svoje detstvo hnísavé mandle. Ale nedovolila som si, nenechala som si ako decko vybrať tie mandle. Hoci lekárka za každým ako zhrešila moju mamu, ale ja som mojej mame vždy hovorila, nechcem, áno. A určite to malo nejakú psychosomatiku a dnes napríklad už viem, že to nevypovedané na tú krčnú čakru napríklad pôsobí a keď niečo dusíte, že nemôžete sa vyjadriť k niečomu, alebo tak. To sú všetko také úžasné veci, ktoré som sa postupne v horizonte možno posledných 20 rokov, čo všetko som sa podozvedala, že ako to ľudské telo funguje. No ale ja vám dám slovo, čiže aby ste pokračovali, čomu sa venujete a prečo sa tomu venujete. Nech sa páči. No, ono nadviežem vlastne na to, že celé to, ako tá celá moja cesta vlastne pokračovala na tú vysokú školu. Samozrejme, keďže som od detstva vedela, že chcem pomáhať ľuďom, tak na tú medicínu som išla. Ale ten rozpor, ktorý som vlastne v prvom ročníku pochopila, že to, ako sa tam učíme a to, ako ideme liečiť a to, ako mi niečo vnútri niečo hovorilo, že takto to nie, tak mne sa vlastne v prvom ročníku na vysokej škole rozbehol exém. A s tým exémom, naozaj prejdením si toho procesu exému som veľmi veľa pochopila. Akceptovala som vlastne aj celú klasickú medicínu, aby som pochopila, ako sa vlastne liečia tie choroby. Takže som si prešla všetkým ležením v nemocnici, kortikoterapie a všetko len riešenie ako keby cez nejaký symptóm. Ano. A to som pochopila v 4. ročníku, že asi takto to nepôjde, lebo ten exém naozaj mi nezmizol a bolo to veľmi nepríjemné, lebo to bolo na rukách. Čiže ten prvý kontakt s pacientom, vždy som si predstavovala, že podám mu ruku a moje ruky sú rozkrvavené a ubolené a napuchnuté, tak mi to tak nedalo, že predsa takto to nemôže byť. Tak ja som už vtedy vlastne začala študovať homeopatiu, lebo to bol taký prvý pohľad tej psychosomatiky na pacienta, že nevyberalo sa to len podľa nejakých symptómov fyzického tela, ale rozoberala sa hlavne psychológia osobnosti, čo mne bolo veľmi blízke. Ako niečo vnútri som vedela, že toto ma baví. Samozrejme, že bola som ale ešte ten klasik, že keď som si podala prvé guličky, tak som si myslela, že tak efekt bude hneď, no nebol, pretože najprv musí prísť to pochopenie. Ano. A celá tá homeopatia a všetky vlastne prístupy, ktoré sú pre mňa ako keby pomocníkom, ktorí majú vás naviesť k tomu, čo máte spraviť. Ale to spravenie musí spraviť človek sám za seba. Takže mne ešte určitú chvíľku trvalo, kým som spravila ten krok. Takže po tej medicíne, už na tej medicíne som chápala, že takýmto spôsobom ja liečiť nebudem, ale pre mňa zase racionálne bolo veľmi dôležité ešte odpracovať si v nemocnici, urobiť si atestáciu, a aby som bol ako keby uznávaný a ukončený lekár, lebo takto sa tradovalo. Takže ja som vlastne ešte spravila si atestáciu z interného a ďalej som mala pokračovať na plúcnom, pretože ja som vlastne pracovala v Národnom ústave respiračných chorôb a tuberkulózy v Podunajských Biskupiciach, čo bola niekedy veľmi špičková nemocnica a veľmi pekne ďakujem za tie 3 roky, ktoré som tam strávila, pretože ma to veľmi veľa naučilo. A práve ten plúcny odbor, tam zase som vlastne pochopila, keďže sme liečili astmatikov, že pri tej istej jednej diagnóze s tými istými liečebnými postupmi vlastne sme nevedeli pomôcť všetkým typom pacientov. A znova mi tam nastúpila tá otázka pozorovať, kedy sa tí pacienti dusia, ktoré sú to orgánové hodiny, čo tomu pacientovi pomôže. Nie proste nejaký syntofilín na rozdýchanie, ale rozhovor. Čiže tam to bol ďalší taký pre mňa podnet, že naozaj je potrebné liečiť nielen ako to fyzické telo, ale rozlišovať, prečo to fyzické telo je ubolené, prečo má disharmóniu. A to je niekedy veľakrát práve pochopením jeho emócie, pochopením to, že on nežije to, čo má vlastne žiť. A tým rozhovorom mu aj pomôcť k tomu, aby sa on dostal do toho svojho vnútorného stredu a pochopenia, kto vlastne je a kam ide.
Takže to bol ďalší jeden z podnetov, prečo v podstate som sa začala ako keby vysielať do vesmíru, že chcem ešte niečo iné robiť. Že určite chcem robiť medicínu, ale iným spôsobom a inými technikami. No a do toho ešte ten môj exém. No a v roku 2002 v máji som vlastne dostala na interné oddelenie, kde som praxovala, pani, a volá sa Milena Lipková, ktorá prišla s hypertenznou krízou na oddelenie, kde som jej pomohla, ale ona ma veľmi oslovila a hovorí, že ty máš taký iný prístup k tým pacientom, že teba zaujíma aj ako sa cítim a nie len proste, že aký mám tlak. A že ja poznám novú technológiu z Ruska, volá sa skenár terapia, a že je to proste medicínsky odbor, čo mňa veľmi oslovilo, pretože stále tam v pozadí to moje rozumové pochopenie a ešte predtým som mala veľmi rada matematiku, čiže proste logické veci pre mňa boli veľmi dôležité, a ktoré som postupne začala spájať aj s tou svojou intuíciou, takže som si povedala, že OK, ja túto skenár technológiu chcem vyskúšať a uvidím, čo to urobí ako keby s mojím exémom. A naozaj som prešla u nej terapiu. Samozrejme, moja prvá reakcia bola ťažká aktivácia, čiže ťažké zhoršenie mojej kože, čož veľmi bolo ťažké pochopiť, že prečo zhoršenie, keďže z tej klasickej medicíny vždy máme nastavenie, že podám si liek a je mi lepšie, neznamená to, že je to vyliečené. Tak sa mi to ťažko prijímalo. Ale som si povedala, je niečo na tom, pretože sa mi stratili migrény a koža sa mi ešte stále doliečovala. Ale najväčším takým rozhodnutím, keď som sa rozhodla, že skenár terapiu idem robiť, je to, že v tom istom roku vlastne moja dcéra mala 4-krát po sebe pyelonefritídy. To sú hnisavé zápaly obličiek, ktoré v podstate každý mesiac sme skončili antibioticky a tam som vlastne znova, to bolo taká pre mňa už ako keby posledná výzva, lebo už keď seba človek nerešpektuje, tak prichádzajú tie deti, ktoré vám začínajú zrkadliť všetko a ona ma donútila vlastne k tej zmene, pretože som si povedala, že takto tým, že ako rešpektujem všetko, čo tá medicína ponúka a naozaj som tomu ako kvázi verila rozumom, intuícia ma síce nahlodávala, ale predsa ste chceli dodržať postupy, tak potom po tých 4 mesiacoch, kde mi hovorili, že pravdepodobne tá dcéra príde o tú obličku, tak som si povedala, že to je druhá vec, kde idem ten skenár použiť. Takže som sa znova spojila s tou pani Lipkovou a povedala som si tak vnútri, že ak toto sa zmení a ja pomôžem tej svojej dcére, tak ja určite proste, je toto moja tá cesta. No a naozaj, lebo júl, august, september, október 2002 to bolo o tom, že naozaj každý mesiac zápal obličky a v tom októbri som prestala už ako keby brať tie antibiotika a som si povedala, skúsim novú cestu, ja nemám čo strátiť. Tak som začala používať ten skenár ako tým, že som ešte nič o tom nevedela. Predstavte si, že len prikladáte niečo na telo a nechápete, čo sa tam vlastne môže diať. Ale naozaj sa tá šnúra zápalov obličiek ukončila. A pre mňa to bola neskutočná proste nejaký neskutočný zázrak. Ako je to možné, že proste to takto mohlo telo zareagovať? Tak to bol november. Samozrejme, že ona ešte nebola vyliečená. Bol len zastavený proces hnisavých procesov a ja som v decembri 2002 podala výpoveď. Proste netušiac, že čo bude. Tam som vôbec nerozmýšľala. Finančné zabezpečenie, veď ja už som mala kariéru proste v Podunajských Biskupiciach, zabezpečenú, všetko super, hej, z vonkajšieho pohľadu. A ja som si podala výpoveď a v januári som si povedala, že wow, a teraz? Založiť si živnosť, skenár nikto nepozná, všetci kolegovia sa odo mňa vlastne odvrátili, že či mi náhodou nepreplo. Ale tušila som a vedela som, že proste tady mám ísť, takže som sa potom spojila opäť s pani Zlipkovou a začali sme spolu proste pracovať a začala som sa do tej technológie nejako viacej a viacej zahlbať a študovať. No a s dcérou to bolo tak, že ešte ďalšie 4 roky sme vlastne pracovali na nej skenár terapiou. Základom ale nie je to, že sa pracuje každý deň. Je to o tom, že keď prichádzajú určité aktivácie, tak vtedy sa tam pracuje. A boli sme pravidelne sledovaní ešte u detskej nefrologičky 4 roky, u tej istej a na tom istom ultrazvuku nám robila pravidelné kontroly.
A tá po 4 rokoch povedala, že ona netuší, čo sa stalo, ale všetky vlastne morfologické zmeny, organické zmeny, slizničné zmeny na močových cestách, jazvy na obličke boli stratené. Takže to bol pre mňa dôkaz toho, že tá postupná práca s tým telom je naozaj možné to, že to telo vnútri sa dokáže na úrovni bunky preštrukturalizovať, obnoviť a ona vlastne mohla začať ako keby nový spôsob života na úrovni tej obličky. Samozrejme počas tej cesty nebolo to len o fyzickom tele, ja som vlastne pochopila, že tú obličku vlastne ona si ako keby mi pomáhala tá dcéra mne, pretože ja som mala veľmi veľa strachov, keď som s ňou otehotnila, pretože dostala som obrovskú možnosť pracovať v perfektnej nemocnici a osud mi zariadil, že som ako otehotnila. A tam to nebolo veľmi také prípustné v tom momente, lebo máte podať nejaký výkon. Takže sa vo mne zase byla racionalita lekára, kde som chcela byť perfektný lekár a intuícia svojej matky, ktorá chce byť mamou. Takže ten konflikt, ktorý som si vlastne niesla vnútri. Áno. Spôsobil vlastne u tej dcery to, že ona mi s tým pomohla. Rozumiem. Čiže ona vlastne vám ako keby, to bola taká dohoda duší, lebo tak duše vlastne pracujú, že ukazujú niečo, alebo tak to je zariadené, že sa predtým ešte, než sa stane vašou dcérou, sa dohodnete na nejakej ceste, podľa mňa. Tiež som sa s tým stretla a je to fantastické. Tým, že ste vyštudovaná lekárka a začali ste riadne ako klasická lekárka, ste vlastne vykonali obrovskú zmenu vo svojom živote, lebo ste prehodnotili metodiku toho štúdia a vlastne ste na vlastnom tele vyskúšali a potom neskôr aj tá vaša dcéra, ktorá vám vstúpila do cesty, to je fantastické, lebo tiež také zimomriavky až mám, keď to tak emočne rozprávate, lebo to s vami cítim, lebo ona v podstate vám zastavila tú nesprávnu cestu, zahradila ju, skomplikovala to, akože. Hej? Čiže to je presne to, že my v živote vidíme problémy ako naše nešťastie. Áno? Ale v skutočnosti tie problémy, ktoré sú akože problémami, sú neskôr našim požehnaním. Ale my to spočiatku vnímame v ten moment ako krivdu, nešťastie, problém a tak ďalej. A v horizonte pár rokov si povieme, bože môj, veď to bolo preto a preto, no keby som to ja vtedy takto nemala, alebo neurobila, alebo sa to tak nestalo, tak ja Boh vie, kde som, áno? Áno, je to takto, presne. A ja to takto aj vysvetlím, lebo postupne, veď ja tú metódu už robím 22 rokov. A presne vlastne tým pacientom hovorím, že čokoľvek, keď vám príde bolesť, choroba, je to dar. Je to pre vás dar, preto aby ste sa vlastne mohli zobudiť, znova sa ako keby nadýchnuť, nájsť seba a vykročiť už tým svojim smerom, ktorý je pre vás správny, ale nie z pohľadu všetkých, ale pre vás. Takže áno, ja som za to Saške vlastne vďačná, aj keď tá cesta toho prerodu nebola ľahká, ale tým, že som začala už potom pracovať aj na sebe a začať otvárať všetky tie traumy, ktoré si aj podedíme, ako aj po rodovej línii od svojich rodičov, prarodičov, tak tam sa mi naozaj veľa vecí vlastne otvorilo. A to bola proste potom tá cesta toho spojenia mojej racionality a logiky a tej mojej intuície. Takže áno, skenár terapia je proste naozaj moja životná cesta. A ešte raz som si ju tak odskúšala, že v 2015 roku som trošku tak vyhorela, lebo som veľmi veľa pracovala tým, že ma to tak fascinovalo, že som to nedokázala ako keby pustiť. Tak som tiež, ma to tak ako keby položilo trošku si oddychnúť, ale cez fyzické telo, pretože racionálne som to nevedela zastaviť. A tam som vlastne si myslela, že môžem zmeniť svoje povolanie v svojom živote. Tak som odišla do Ameriky a myslela som si, že budem nejaká baristka predávať kávu, lebo som túžila mať kaviareň.
No a samozrejme, predstavte sa do Ameriky, takisto nemáte žiadnu, ako nerobíte žiadnu reklamu. Ja som proste chcela odísť. Ono také určité forma vyhorenia bola aj preto, že ja som vlastne tých 12 rokov pracovala s veľmi ťažkými diagnózami detí, s postihnutím centrálneho nervového systému, traumy pri pôrode, krvácania, kde v podstate tá naša klasická medicína ako ponúka určité možnosti rehabilitácie, ale je to skôr taká nejaká forma kontroly a konštanty. A v podstate cez tie deti som neskutočne pochopila, že naozaj nervová bunka, aj keď raz zanikne, vždy sa môže obnoviť. Čiže ešte my sme sa v klasickej tej našej medicíne učili, že to nie je možné, že určité bunky sa obnovujú, ale určité nie. A tam som vlastne pochopila tú plasticitu a tú dynamiku v podstate, ktorá sa deje v našom organizme. Čiže vyvracala som dogmy neurologom. Samozrejme, že nebola som nejako uvítaná a pochopená. Takže vlastne ten neustály boj, zobrať si zodpovednosť, podporiť tých rodičov, že vydržte a že skúste proste nejako keby nebojovať aj s tou neurológiou klasickou, ale poďte to svojou cestou, veď ste na ňu prišli, tak stálo to veľmi veľa úsilia. Výsledky boli, ale to úsilie toho prehovárania, argumentovania a nepochopenia, tak to bola vlastne to moje to vyhorenie, že nie len z prepracovania, že nejak človek dlho pracuje. No a prišla som do tej Ameriky a som si povedala, že wow, tak nechala som všetko na Slovensku, to ma nikto nepozná, takže začnem odznova. No a samozrejme asi do 3 týždňov si ma našla slovenská rodina, ktorá tam žila a zaklopali mi na dvere a povedali, že vy pomáhate ľuďom, my 7 rokov nemôžeme mať detičky, gynekologovia nič nenašli, nie je to žiadna organická porucha a proste, že či by ste nám nepomohli. No v prvom momente to bolo, že toto nie, toto hádam nie. A zabuchla som dvere a spala, že nie, že ja si svoj osud chcem riadiť trošku inak. Takže to moje ego a to panovačnosť a to zranené možno ego sa tam objavilo, ale samozrejme som porozmýšľala a som si uvedomila, že asi svojmu osudu nemôžeme nejakým spôsobom unikať, ale máme ho prijať a máme ho následovať. Takže ja som potom v podstate začala opäť pracovať ani po mesiaci postupne, takisto ako žiadna reklama, ale človek od človeka začali prichádzať. A naozaj týmto ľuďom sa v podstate v marci 2016 roku som s nimi začala pracovať a teda vo februári som začala s nimi pracovať a v decembri sa im narodilo chlapček Filipko a odvtedy ďalej ešte majú jedno dieťatko. Lebo tam ide vlastne len o úpravu a harmonizáciu vlastne tiel. Úžasné. No, Úžasné. Čiže prepáčte, len co som chcela, lebo to je také emočne silné, musím sa vyjadriť, to nevydržím. Takže vlastne vy ste chceli s tým praštiť, ako sa povie po česky, že sa na to vykašlete, že zbehnete teraz kúsok svojho života žiť, ako sa povie, že úplne, že slobodná, že proste žiť po svojom a tá vaša cesta, ten váš osud vás ako keby sa povie, vysmial, že akože no tak to teda nie je moja drahá, tak ty máš robiť toto a ty budeš robiť toto, hej? Áno, presne tak. Teraz sa nad tým smejem, ale vtedy rozumiem. Nesmiala, zúrila. Ale bola to škola proste naozaj tej pokory, pochopenia, čo to vlastne pokora je, lebo môžeme sa o tom rozprávať a čítať, ale tam naozaj som ako keby za tých 5 rokov prijala to svoje ako poslanie, tú svoju cestu. A do toho som vlastne ako stretla ľudí, ktorí mi pomohli vlastne ako keby plniť tie sny, ktoré som vnútri cítila, ale ako keby som to sama nevedela spraviť práve tým, že som bola sama a nepochopená tou medicínou. Pretože na začiatku, keď som to začala robiť, ja som bola tak nadšená, že som proste tak naivne išla proste oslovovať lekárov, hlavne na medicínu, ako preventívnu medicínu. A začal som ukazovať, že takýto prístroj proste bol v Rusku vytvorený, poďme ľuďom pomáhať. A tam
som teda veľmi s tou svojou naivitou narazila veľmi rýchlo na stenu. Rozumiem, áno, to verím. A ešte nebudem to ďalej menovať ako v tom, ale bola to cesta, pochopila som to. A to bolo potom vlastne podnet toho, že zacítila som vlastne, že môžem byť súčasťou vlastne tej premeny určitej, ktorú ešte som ani v tom roku vôbec, teraz to možno celé začínam chápať, ale vtedy som presne hovorila, že proste tá naša generácia je nejakým mostom, kde sa jeden svet končí, druhý začína, ale ozaj vtedy sa ešte o tom ani nerozprávalo. Ja si, keď si to teraz vlastne všetko spätne, tak naozaj to vyššie ja, alebo tá duša cez moje ústa hovorila a vtedy sa to nedalo chápať, ale teraz to chápem. A naozaj tým, ako som vám povedala, že som veľmi ako logická, pretože milujem matematiku, tak tá skenár terapia je veľa o číslach. Tam sa proste meria kožný odpor, rýchlosť, odpovede nervového systému. Pracuje sa s algoritmami teda. Takže je to čisto pre mňa ako keby fyzikálna matematická disciplína, v ktorej, ak tým číslam rozumiete, sa nemáte ako strátiť. To, že ja v tej práci tú intuíciu využívam, ale viete, keď sa stretnete proste potom s tým argumentačným tímom, tak mu cez tie čísla proste môžete ukázať, že takáto zmena, onaká zmena, hej, že nie je to len o tom, že ja niečo cítim a niečo vám poviem, hej, ako s vami sa môžem takto rozprávať, ale s niekým sa nedá. Takže dá sa povedať, že tá skenár terapia veľmi pomohla a bola to pre mňa obrovská ako cesta alebo most, ktorá mi pomohla prejsť tej argumentácie a uveriť tej svojej intuícii, pretože tie čísla mi veľmi vždy pomohli. To, čo som cítila, tak mi to aj potvrdili. Úžasné. Týmto vám akože ozaj musím povedať klobúk dole a urobila by som taký malý break, ak sa nenahneváte. A o chvíľočku by sme pokračovali, viac si porozprávame o tom skenáre. Tak, milí poslucháči, hudba nám dohrala, ja som opätovne naspäť a dávam slovo môjmu novému hosťovi, pani Natálii Sabovej, pani doktorke, internistke, ktorá sa rozhodla pre holistický prístup k liečbe a dávam jej slovo, samozrejme, aby pokračovala v zaujímavej debate, lebo nás už ozaj zaujíma, že čo to ten skenár je a kto ho vymyslel. Takže nech sa páči. Tak, skenár technológia bola vlastne vytvorená v Rusku v 70. rokoch minulého storočia. Bol to projekt chránený teda vojskom, lebo požiadavka bola vytvoriť nejakú liečebnú technológiu, ktorá by pomáhala kozmonautom, keď sú hore vo vesmíre. Túto požiadavku vlastne rozpracoval Radiotechnický inštitút v Taganrogu. A profesor Revenko je jeden z tímu, ktorý sa na tejto technológii a celej filozofii podielal. Samozrejme, bol to tím fyzikov a dvoch lekárov. Profesor Revenko bol neurológ, alebo je neurológ, teraz oslavil 70 rokov. A druhý bol Juraj Gorfingel, ktorý bol lekárom prvej pomoci. A celý tento tím vlastne mali vytvoriť nejakú takúto pomôcku. Samozrejme vychádzali z elektroprístrojov, ktoré už existovali, takže vychádzali z TENZu. TENZ určite niektorí naši poslucháči budú poznať, pretože je to transkutánny elektroneurostimulátor, ktorý je u nás bežne používaný v ambulanciách chronickej bolesti. A snažili sa vlastne z tohto prístroja vytvoriť ešte niečo ako keby dokonalejšie, pretože základom elektroterapie doterajšie bola skôr stimulácia a organizmus si na to vlastne navykol. Takže toto boli také ako keby dve požiadavky, ako to zmeniť. Takže skenár, tak ako TENS, že T je transkutánny, E elektroneurostimulátor, tak aj skenár nie je len tak vymyslený názov, ale je to skratka samokontrolujúci elektroneuroadaptívny regulátor.
Celý ten princíp je vlastne vymyslený na základe našej nervovej sústavy. Treba si predstaviť, že naše telo je jedna veľká chemická továreň, ktorá ale funguje na podklade elektrických impulzov, ktoré prechádzajú cez naše nervové vlákna. Čiže ak my chceme zdvihnúť ruku, aby to bolo také najviac pochopené, tak vlastne náš mozog cez nervové vlákna a cez elektrický impuls musí priviesť informáciu do svalovej bunky, spustiť tam chemickú reakciu, ktorá urobí to, že sa tá ruka pohne. Samozrejme, kým toto všetko rozprávam, tak prejdú minúty, ale toto náš organizmus vykonáva automaticky v mikrosekundách. Takže skenár dokáže vlastne presne komunikovať s telom práve iba cez to, že on vlastne spustí určitú informáciu cez tieto impulzy a začne komunikovať s mozgom. A mozog začne potom komunikovať s celým našim adaptačným systémom. Adaptačný systém sa skladá z 5 častí. Je to metabolizmus, imunita, neurovegetatívny systém, hormonálny a psychoemocionálny. Ako predstaviť si kompletne, čo to je, tak to si treba predstaviť, že to je proste 10 000, 20 000 chemických reakcií, ktoré v našom tele bežia automaticky, aby nám zabezpečili prispôsobenie sa vonkajším a vnútorným podmienkam. Takže základom je zobudiť a upraviť a napraviť tieto chemické reakcie do rovnováhy, ktoré sú pre daný momentu a teraz potrebné pre organizmus. Takže toto je taký veľmi široký a rýchly pohľad, čo to asi skenár terapia je. Jednoduchšie by som povedala, je to druh elektroliečby, ktorá dokáže komunikovať s ľudským telom a dokáže vlastne meniť elektrický impuls na základe odpovede nervového systému daného človeka. Zaujímavé. No, má to výhodu vlastne v tom, že nevzniká potom prispôsobenie. To znamená, že keď si predstavíte, že elektroterapia znamená, že v skenáre vlastne je jednosmerný bipolárny prúd. Keď nastavíte 60 Hz, znamená to, že 60 impulzov za sekundu ide do nervového vlákna a z daného nervového vlákna tá informácia sa vedie do mozgu príslušného. Samozrejme aj do regulačného centra. A každý vlastne ten impuls, keby ste ho merali na osciloskope, je jedinečný, pretože on sa už vlastne prispôsobí odpovedi daného organizmu. Veľmi pekne to profesor Revenko vysvetľuje na našom YouTube kanále Skenár Akadémia, kde si ho môžete vypočuť. Je to už preložené, on rozpráva v rusky, ale je to preložené do slovenských titulkov. Ja som sa tam snažila naozaj preložiť tú jeho filozofiu, čo to vlastne skenár terapia je, že je to vlastne práca ako biosystému. Není to o tom, že to je prístroj a toto je človek. Ten prístroj veľmi vie okamžite ako keby zaznamenávať cez zmenu kožného odporu, ako to telo reaguje. Rozumiem. Viete, čo ja potom dám samozrejme do popisku, čiže do archívu, keď sa odvysiela, tak vždy sú poslucháči zvyknutí, že pod témou sa nachádzajú linky a odkazy, čiže veľmi rada potom všetko tam pre poslucháčov dám. Takže, aby ste vedeli, nech sa páči ďalej, áno? No a to je vlastne veľmi pre mňa bezpečná metóda, pretože nie je manipulatívna. Nemôžem proste v tele spustiť také chemické reakcie, na ktoré telo nie je prispôsobené, pretože psychoemocionálny stav je ten, ktorý je rozhodujúci. Čiže nakoľko je telo pripravené na zmenu, natoľko vlastne nám on ten algoritmus príjme alebo nepríjme. Pretože už z predchádzajúceho môjho rozhovoru ste pochopili, že naše liečenie na Skenár klinike nie je o tom, že my len liečíme fyzické telo.
My okrem fyzického tela máme svoje emočné, mentálne, máme svoje duševné telo a základom vlastne je zosúladenie všetkých tých tiel a pochopenie. Zosúladenie ale u nás na Zemi ide cez tú chemickú úroveň, pretože žijeme v našich telesných schránkach a pôsobí na nás gravitácia. Takže ten skenár je naozaj veľmi vhodná a dobrá terapeutická pomôcka pre pacienta na to, že mu pomáha sa dostať ho do svojej chemickej rovnováhy. Neznamená to do zdravia, pretože pocit zdravia alebo nejaká definícia zdravia je niečo vymyslené. Viete, niekto môže mať odrezanú nohu pre niečo, ale môže sa cítiť vyrovnanie a dodávať tomu životu proste nejaký zmysel. Odovzdávať tomu životu niečo. A to je to, čo ten skenár dokáže vlastne v komunikácii s telom spraviť. Rovnováhu. Emočnú, fyzickú, mentálnu a duševnú. Keď som bola v Turecku na jednej konferencii, stretla som tam pani doktorku, onkologičku, ktorá vlastne sa venuje už ako keby tej paliatívnej, to je tej poslednej liečbe pacientov a hovorila mi, že ona hlavne pracuje so skenár terapiou. Ako vtedy samozrejme za tých 20 rokov ja som prešla neskutočnú cestu pochopenia jednotlivých vecí, ale vtedy som na ňu pozerala, že aký to má zmysel. Nie, že som to posudzovala, ale že aký to má zmysel ešte v tom čase, ako sa dá upraviť to fyzické telo. Nešlo mi to do hlavy, ale ja som vlastne časom pochopila, že nie je našim cieľom zasahovať a mať stále pocit, že my všetko upravíme. Ako lekári máme stále možno ten pocit, ale že vlastne len môžeme byť pomocníkmi a sprevádzať tých pacientov pri ich ceste, ktorá im bola daná a pomôcť im vlastne prejsť ako keby na tú druhú stranu vo väčšej rovnováhe. Aha, rozumiem. Čiže vlastne vy nezasahujete do toho osudu, do takého, nesnažíte sa prevzať jeho karmu a nesnažíte sa ho v každom prípade tu udržať, keď sa duša rozhodla ísť preč. Čiže vy nerobíte také zásahy, rozumiem? Nie, takú moc ani nikto nemá v podstate. Možno sa na to niekedy hráme, ale vôbec to absolútne. A práve táto terapia, čím viacej s ňou pracujem, práve toto mi ona ukazuje tú možnosť, že my naozaj len sa snažíme tomu telu ako keby možno mu pomôcť rozpoznať naozaj, kto je, lebo to sú veľmi dôležité otázky, kto je a kam ide. A práve úpravou najprv toho najhmatateľnejšieho, a to je naše fyzické telo a tá rovnováha tých chemických reakcií, čo to fyzické telo tvorí. Naše fyzické telo netvorí len to, ak si myslíme srdce, pečeň, žalúdok, tenké črevo. Pamätám si na svoj prvý pocit, keď sme boli na anatómii a keď sme prvýkrát otvárali vlastne ľudské telo. Ja keď som tam uvidela práve len tieto orgány, som vedela, že to takto nefunguje. Že tam ešte je niečo, čo my nemôžeme vidieť, hmatať, ale určite to tam je. Takže áno, je to len o tom, že celá táto skenár terapia je proste pomocníkom k tomu, aby sa vlastne telo cez ten adaptačný systém naštartovalo sa svojej prírodzenosti, obnovilo vlastne svoju schopnosť regenerácie, samoliečenia, pretože túto schopnosť telo má, a nájdenia potom vlastne svojej emočnej rovnováhy a nájdenia toho, čo ma robí šťastným. Úžasné. To ja to tak chápem teda, že nezasahujete do rozhodnutia duše, ale vy vlastne sprevádzate to telo v jeho kvalite bytia, ako spolupráce fyzičná so spirituálnou a mentálnou tou zložkou, čiže to sú tie 4 tela, harmonizujete ich a de facto, keď ten človek, keď mu tá sviečka nemá dohorieť, ako sa povie, tak on de facto má týmto, že sa k vám dostane, lebo to tiež nie je náhoda, že vás niekto ako metódu nájde, že vás niekto osloví, alebo že niekto k vám ako pacient, ako klient príde. Je mu umožnené spraviť nápravu takým spôsobom, ako vy popisujete túto metódu, lebo ciest je veľa a všetky vedú do Ríma, ako sa povie. Čiže je to jedna z metód, áno, kde sa môže dospieť k tej želanej rovnováhe, či už je to
vo finálnom štádiu, alebo ako je to počas cesty životom a ten človek vlastne má umožnené pochopiť, prijať a zrovnať sa so svojou životnou cestou, lebo je to presne o tom, lebo on zistí, prečo má tie problémy, áno? To je na tomto fantastické. Áno, to je veľmi dôležité. A samozrejme často tá otázka, viete, u tých pacientov, keď ešte sú na začiatku tej cesty, je, že a či sa mi to vráti. A na to je tá vlastne odpoveď, že ak vy dokážete naozaj tým, jak sa naštartujete, pochopiť tie veci a veci zmeníte, tak tá cesta v podstate uzdravenia je potom trvalá. Ja to často vysvetľujem tak, že človek, keď sa narodí, má svoje korene a je ako strom. Chce sa proste najskôr a najrýchlejšie ako keby vrátiť domov. Čiže ja tomu hovorím, že my rastieme potom naspäť k slnku a rovne. Lebo to je najkratšia cesta. No ale život je tu o tom, že vlastne životné situácie nás prevedú inými cestami. Tie cesty sú ale na to, aby sme sa niečo naučili. A vtedy sa ten strom vlastne vychýli ako keby z tej priamej priamky od stredu zeme smerom k slnku. A práve to, že vybočíme, tak my v podstate tou skenár technológiou, ale ja hovorím, že všetky holistické prístupy pracujú týmto spôsobom. Len pre mňa ten skenár bol pre mňa najviac uchopiteľný a dokázateľný ako pre tú medicínu. Tak preto ja som sa začala venovať tomu. Hej. A v podstate tou skenár technológiou to telo sa potrebuje naspäť vrátiť do toho svojho stredu, ako keby do toho, aby sa ten strom napriamil. A cestou naspäť, lebo nikdy uzdravenie neprechádza, že vy len ho dostanete do nejakého pocitu zdravia. Hej, to, čo robí, dá sa povedať, že klasická medicína. Ak mám vysoký tlak, dáme liek na tlak, už ho nemám vysoký. Ale neznamená, že príčina je odstránená, pochopená. Hej. Prestanem brať lieky, znova ten symptóm bude. A tu na vlastne tí pacienti, keď sa začíname liečiť týmto prístupom, oni si tú cestu vybočenia prechádzajú spätným chodom. To znamená, že tá pamäťová bunka alebo pamäťová stopa v bunke sa nám obnovuje. To, čo ma všetko priviedlo k tomuto stavu, ja si spätným chodom na krátky moment potrebujem uvedomiť. Niekedy to prichádza cez bolesť, cez horúčku, cez aktiváciu procesov, ktoré tam sú. A vyzerá to ako choroba, ako akutný zápal. Ale všetko je to vlastne určitá pamäťová stopa, ktorá sa potrebuje vlastne dostať naspäť do rovnováhy. Pretože z hľadiska biologického, ak máme raz normálnu bunku, prejde určitým akutným zápalom a akutné zápaly sa opakujú a len sa potlačajú, tak samozrejme na morfologickej úrovni sa bunka zmení a nadobúda vlastne charakter chronickej bunky. A teraz, keď chcete túto chronickú bunku vyliečiť, tak ona nemôže byť zrazu normálna bunka. Ona si cez tie jednotlivé štádia, kým prišla k tejto zmene, musí prejsť. Čiže až vtedy ona môže sa ako obnoviť a vrátiť sa k pôvodnej informácii. A tým pádom, keď ja som vlastne ešte začala pracovať na začiatku a profesor Revenko, lebo ja samozrejme, keďže som taký typ človeka, že idem do hĺbky, tak keďže som zistila, že profesor Revenko je nažive, takže to bol prvý mail okamžite jemu, či sa môžem učiť u ňoho. A samozrejme spolupracujeme spolu asi už 18 rokov. A priamo chodieval k nám 3-krát do roka, pretože pre mňa bolo, viete, keď som na medicíne študovala, zisťovala som, že rôzne metódy vytvorili nejakí ľudia, ale oni už zomreli. A keď som zistila, že ja vlastne môžem sa učiť novú technológiu priamo u človeka, tak pre mňa to bolo úplne zázračné. Takže pre mňa nasmerovanie k nemu bolo okamžité a priame. Samozrejme, že som si prešla tiež tam školou, lebo som bola najmúdrejšia takisto a mala som pocit, že som zjedla všetku múdrosť sveta a z celej tej takej mojej zase naivite, že však všetko viem, všetko už som prečítala, mi veľmi pekne ma previedol pokorou znova a ďakujem mu za to teda. Ale teraz sme proste úžasní priatelia, je to pre mňa otec, proste kamarát, no je to všetko v jednej osobe, ale hlavne je to lekár naozaj s veľkým srdcom.
Takže my sa stretávame aj naďalej. Ako v čase korony sme 2 roky mali pauzu, ale teraz chodíva do Bratislavy v júni. Už 2-krát tu bol, tento rok ho už očakávame znova a on tú technológiu proste neskutočne rozvíja. Není to o tom, že niečo, čo sa 2000 rokov používa, sa používa teraz, lebo niektoré veci už teraz naozaj nefungujú. Ten svet sa dynamicky mení, my sa meníme, my sme silne dynamicky plastická sústava a on nám vlastne tú technológiu a pohľad na to telo neustále proste poukazuje, ako sa dá pracovať a meníme postupy. Takže základom ako skenár filozofii je dynamika, tak my tú dynamiku naozaj zažívame, žijeme a musíme, aj ja som ju musela veľmi prepracovať v sebe, pretože človek, keď je veľmi rozumový, tak má zaužívané určité postupy. A tie postupy vás držia v nejakých škatulkách. A ten pacient vás z tých škatulík neustále vyhadzuje. Jeho reakcie, proste to, ako sa to deje. Čiže naučilo ma to neskutočne dynamicky meniť svoje postoje k životu. A poviem len jednu vetu, že profesor Revenko, ako tým, že som bola skvelý študent, samozrejme, hovoril, že ty si perfektný skenár terapeut, ale nežiješ skenár filozofiou. A nemohla som ho pochopiť, ale samozrejme za tých 22 rokov som to už pochopila a verím tomu, že teda už aj žijem tou skenár filozofiou. Čiže veci pre mňa sú znamená, že určité veci sú menné a dynamické. Čiže tu a teraz sa potrebujem rozhodnúť a tu a teraz môžem veci meniť. A vždy mám tú šancu. No, to je krásne. Akože tu som len chcela vám do toho skočiť len kvôli tomu, že je to podľa mňa veľmi zaujímavá metóda, pretože v súčasnej dobe je veľký nápor na bunku ako takú. My sme naprojektovaní v súlade s prírodou a dnes je tu taká invázia rôznych vplyvov, ktoré nám neblaho pôsobia na našu bunku, že v podstate my matematicky alebo teda empiricky tejto metóde nám to môže byť veľmi dobré, pretože ak nad tým takto uvažujem, viete, tie staré metódy, ktoré boli 1000 ročia platné, mám s tým skúsenosti, že aj tá čínska medicína, potom je tá ajurveda, všetko je to fajn, ale vždy tu je niečo také, čo sa volá anomália, alebo čo sa volá, že je to inak, alebo povedia títo terapeuti, no, toto už nefunguje, alebo povedia, asi 20% mu to zabralo, lebo asi sa rozumieme, posluchači sú jedna cieľová skupina, že dochádzame, ako tí klasickí terapeuti, dochádzame a takému zlomu, že sme na rozpakoch. Si povieme, aha, tak toto tu nefunguje, lebo je to bohužiaľ poškodené. Áno. Cieľene to rozprávam, asi vedia posluchači, na čo mierim. A bohužiaľ je to, za posledné 3 roky sa dejú veci. A myslím si, že táto vaša metóda z tohto hľadiska, keďže sa dynamicky vyvíja, ako ste povedali, a má to svoju logiku, pretože ak už nebude fungovať akupunktúra na toho človeka, ktorý je poškodený, nebude fungovať masáž, nebude fungovať moxovanie, nebude fungovať ajurveda, nebudú fungovať byliny, áno, tak si poviete, no tak musíme ísť dopredu, musíme niečo ešte nájsť, aby to telo dalo nejakú odpoveď. A toto asi bude podľa mňa, hovorím zrovna, poviem to na rovinu, napríklad poškodenie neurálnych proste systémov, čiže centrálna nervová sústava poškodená, poškodenie systémov tela, čo dochádza vlastne ako odpoveď na proste vniknutie cudzích elementov do ľudského tela prostredníctvom nejakých experimentálnych látok. Čiže dochádzame k téme, že a čo ďalej? Čo budeme robiť ďalej, keď nefunguje hento, tamto, ono? A preto si myslím, že poslucháči, ktorí zbystria teraz sluch, určite pochopia,
prečo vysielame túto tému a prečo sa jej budeme viac venovať. A síce sme sa rozhodli, že natočíme aspoň ešte 2 diely, pretože my chceme predstaviť v druhom dieli sme si povedali, že pohovoríme o Skenár Akadémii Slovensko a v 3. diele by som rada zobrala projekt SOS. To je vlastne úžasný projekt, ktorý sa vlastne zlieva, alebo by som povedala spolu, ide ruka v ruke s projektom Skenár Záhrada. Čo vy na to, pani doktorka, súhlasíte? Veľmi rada. Veľmi rada, pretože je základ naozaj dávať informácie ľuďom, zdieľať tie informácie a kto má počuť, počuje, ten, kto chce, sa pridá a môžeme vlastne ďalej pracovať na zvyšovaní vibrácií a zmene teda nášho života tuto na planete. Úžasné, tak. A ja by som možno len jednu vetu, ak mi ešte dovolíte, že presne v čase toho 3-ročného obdobia, ktoré bolo, lebo my sme v tom čase otvorili kliniku, tam som si najviac vlastne uvedomila, že základom alebo výhodou tejto technológie, ktorú prepracovali, je to, že je to stále úprava a iba adaptácie. A v podstate základom života je, ako keby sa hovorí, v minulosti prežiť. Čiže vytrénovať adaptačný systém tak, aby dokázal prežiť a potom žiť radostne. To znamená, že my sa nemáme ako keby vyvarovať a vytvárať si úplne ideálne podmienky vo fyzickom svete. Pretože my cez to, keď sa zadaptujeme, tak dokážeme prežiť potom veľa vecí, ktoré prichádzajú, ale to prežitie v tomto momente sa podľa mňa už mení na ten level, že to prežitie nám len zvyšuje adaptačnú úroveň, aby sme dokázali fungovať v iných dimenziách. Ale to mi prichádza zase až po tých 3 rokoch, lebo my sme aktívne pracovali v tom období a zisťovali sme veľa vecí, ako fungujú a menili sme tie postupy s krásnymi výsledkami pre ľudí. Takže s týmto sa veľmi rada s vami potom podelím, ak budete mať záujem v tých následujúcich častiach. Áno, určite, skvelé, už sa teším teraz. A už, milí poslucháči, čas sa nám nachýlil, beží to ako voda. Ja sa teda dovolím rozlúčiť s pani Natáliou Sabovou. Ďakujem vám pekne, pani Natália, že ste prijali pozvanie na natočenie tohto skvelého rozhovoru a želám vám všetko dobré a budem sa tešiť na budúce. Majte sa pekne. A ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie a za to, že môžem cez vás zdieľať to, čo som si vlastne nazbierala za tých 22 rokov tohto života a ďalších, čo som si prežila v detstve. Takže ďakujem veľmi pekne. Dovidenia. Milí poslucháči, týmto si dovolím vás srdečne pozdraviť od mikrofónu a budem sa tešiť na budúce. Dúfam, že sa vám téma páčila. Je to úžasné a želám vám všetko dobré, ostaňte nám verní a lúčim sa so slovami majte sa pekne, do skorého počutia.